Som Trisko a odporúčam vám, aby ste určite išli na kormidelnický kurz KK 2015. Poď na KK. Alebo poď na KK. Poď na KK. Poď na KK. Poďte na kormidelnický kurz. Lebo tam zažijete kopu zábavy. Spoznáte nových ľudí. Naučíte sa nové veci. A získate priateľov na celý život. Poď aj ty na KKčko. That's right. Poď na KK 2015. Okrem absolútnej nepremokavosti tu získaš kopec priateľov a skúseností, ako so svojou družinou dosiahnuť tie najvyššie ciele. Poď na kormidelnický kurz 2015. Poď na KK 2015. Okrem absolútnej šutky. Poď na KK! Už štvrté tričko. Hugo. Haló? Poďme KKčko, ne? Idem. Poďme. Poď na kormidelnický kurz 2015, pretože tam stretneš super ľudí a získaš priateľov, s ktorými prežiješ skvelé 3 víkendy a odnesieš si zážitky a skúsenosti, ktoré ťa rozhodne posunú ďalej. Upozornenie. Odborný ústav návykových látok na Pernej hore v Muráni klasifikoval kormidelnický kurz ako veľmi návykový. Takže vstup a registrácia len na vlastné nebezpečenstvo. Poď na KK, pretože KK ti zmení život.